Ahojte priatelia, hľadáte jednoizbový byt na trvalé bývanie alebo investičnú príležitosť? Presne taký byt vám dnes predstavím. Poďme si ho spoločne pozrieť. Byt je moderný a vkusne zrekonštruovaný, o veľkosti 38 m², ideálny ako štartovacie bývanie alebo investičná príležitosť. Kompletná rekonštrukcia v byte prebehla v roku 2022, boli vymenené elektrické rozvody, podlahy, omietky, okná, kúpeľňa, kuchyňa s kuchyňskou linkou na mieru a elektrospotrebičmi. Výhody bytu, kompletná rekonštrukcia, nízke mesačné náklady, ideálne pre tých, ktorí hľadajú efektívne a úsporné bývanie. Byt sa predáva kompletne zariadený a je pripravený na okamžité nasťahovanie. Pre viac informácií alebo dohodnutie obhliadky ma neváhajte kontaktovať. Volám sa Milota Balková a pracujem pre spoločnosť Turality.